Gabi, ty si autorka tejto novej knižky Juliet a tá druhá. Je to vraj úspešná knižka, tvoje predchádzajúce knihy mali tiež celkom slušný úspech. Ty si dokonca vydala knihu Poď, ukážem ti Slovensko. Ukážem ti Slovensko, ktorá vraj obletela svet. Akože obletela svet? Ona je na všetkých kontinentoch sveta. Krstná mama tej knižky Julia Lorencovič bola doteraz prvou slovenskou navigačnou dôstojničkou a na jej palube sa plavilo tak veľa významných ľudí a ona rozdávala tie knihy aj svojim kolegom, ktorí sú z rôznych miest na Slovensku. Čiže tak sa stalo aj to, že jedným z čitateľov knižky Ukážem ti Slovensko je aj Dan Brown. Dan Brown, to ti kto povedal? Tým, že jej príbeh je mimoriadne zaujímavý, Julín, on bol tak nadšený z jej životopisu, že vyhľadal slovenskú verziu svojej knihy a zaslal ju jej ze svojich známych. A ona rozmýšľala, čo pošle ona jemu. A keď som ju požiadal, aby mi pokrstila bilingválnu knižku o Slovensku, tak povedala, že super, už viem, čo mu pošle. Tvoja ďalšia knižka, tá Juliet a tá druhá, už nie je veľmi cestopisná. Je to skôr o takom duchovne, nie? Ona sa ale odohráva v slovenských skanzenoch a v prírode. Keďže som tam stále, tak je to pre mňa zaujímavý priestor, alebo teraz známy. Ty si si vybrala pre krst svojej knižky Slavku Halčákovú. Čím ste to, prosím ťa, krstili? Hlinou z Avalonu. Hlinou. Avalon je také mystické miesto v Británii. A keďže som prednedávnom spoznala kňažku Katinku z Avalonu a absolvujem jej semináre, teraz za ňou aj aktuálne letím, nejak to celé súvisí aj s mojou mladšou, teda staršou dcerou, ktorej sa prisnil sen, aby sme pokrstili Hlinou z Avalonu. A keďže sme so Slavkou obe milovničky Slovenska, tak sme krstili aj Hlinou zo Slovenska a s esenciou z materského mlieka.